republiky Stárskeho Chomca. A to nadporučníka inžiniera Andreja Gernera, riaditeľa obvodného oddelenia, nástupcu obvodného oddelenia policajného zboru v Stárskom Chomci, majora magistra pána Jana Bubíka. Touto cestou dá sa povedať, ja som požiadal, vlastne oni sa aj pripravili nejakou krátkou správou pre členskú základňu. Tie čísla nie sú, by som povedal, smerodatné pre túto ani schôdzu, ani pre naše stretnutie. Skôr len tak orientačne by som vás chcel nasmerovať, že čísla, ktoré vyplývajú za rok 2006, 2007, 2008, tak len 3 roky dozadu, nám vyplýva, že počet prípadov pytliarstva, zisteného pytliarstva začína klesať. Klesá aj počet páchateľov, čo zrejme bude svedčiť o tom, že pytliaci prechádzajú do lepšej, organizovanejšej formy a sú šikovnejší. To by aj vás malo troška osloviť a troška vás zamerať na viacej činnostnú ochranu a viacej byť ostražitý a viacej pozorný jednak pri tom, keď lovíte ryby, jednak keď pôsobíte ako členovia rybárskej stráže, pretože ich činnosť pytliakov, vzhľadom k tomu, že sú postihovaní za to niekedy tristne, prechádza do takej, by som povedal, kvalifikovanejšej formy. V minulosti sa nám stalo v slovenskej časti pytliak, ktorý je známy tým, že pytliak svoju činnosť dokáže veľmi dobre maskovať a zakrývať. Keď dojde bicyklom na miesto, bicykel vyťahne na strom, zo stroma si zvesí pytliacké načinia, takto pytliači. Jeho je dosť ťažké prichytiť, preto buďte ostražití a všimajte si aj veci nielen na zemi, ale aj po stromoch, niečo neobvykle, čo je povešané. Toto vám tiež môže pomôcť pri odhaľovaní pytliakov, ktorí vám robia šarapatu vašich revírov. Len tak pre orientáciu, v roku 2006, ešte za pôsobnosti oddelenia skráteného vyšetrovania, kedy bola pôsobnosť tohto oddelenia až po Slovenské nové mesto, bolo zistených 31 prípadov pytliarstva, kde bolo zistených 34 páchateľov. Z toho v Čiernej bolo 5 prípadov, bolo 8 páchateľov. V roku 2007 to bolo už len 11 prípadov a 19 páchateľov, z toho v Čiernej 2 prípady, 5 páchateľov. A v roku 2008 to už bolo len 8 prípadov, z toho bolo zistených 7 páchateľov, v samotnej Čiernej bolo 5 prípadov, 5 páchateľov. Dá sa povedať, že Čierna stále, vzhľadom k tomu, aký má revír, dá sa povedať dosť veľký, má aj početné množstvo prípadov, aj početné množstvo páchateľov. Medzi ostatnými Chlmecká oblasť veľmi nevyniká počtom páchateľov, neviem, či tam nie je až taký záujem z ich strany o také zisťovanie týchto pytliakov, alebo tam sa veľmi neloví, to neviem posúdiť. Verím tomu, že určite tam pytliaci sú, pretože Latorica láka, ale Čierna má nielen Latoricu, ale aj tí sú, takže asi preto tu je prípadov viacej. Najviac, dá sa povedať, za bývalého skráteného vyšetrovania nám produkovala streda nad Vodrogom, kde je známy revír a tam chodia loviť aj tunajší. Čiže tak niekto pytliači, nepytlači len tu, chodí aj inde, do tej stredy. Čiže do budúcna, ak by sme mohli na probléme pytliarstva spolupracovať a ak máte vy záujem o to, verím, že hej, prípady, keď zistíte, že niečo sa deje a je to rozsiahle a nie ste na to dostatočne pripravení, myslím, že nie je vás dosť, alebo nemáte dostatočnú techniku, dajte nám vedieť. Prostredníctvom pána predsedu sa vieme raz vás kontaktovať a vieme zabezpečiť dostatok síl a prostriedkov na to, aby sme prípadné pytliarstvo, ktoré je organizované, čo myslím, že asi bude najhorší problém, dokázali postihnúť. Pretože toto robí najväčší problém, že niekto loví so sieťami organizovane a robí, dajme tomu aj na objednávku, robí najväčšie škody. Pretože jednotlivý pytliak, ktorý sám uloví z času na čas po jednej rybe, je síce škodca, že nenapácha toľko škody, čo napáchajú organizovaní, ktorí robia so sieťami, ale vo veľkom hromadne účinným spôsobom. Takže z mojej strany zatiaľ toľko. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem, dá sa podať nástupcom úvodného oddelenia Stárskeho Chomca. Ďalej dá sa podať udelujem slovo pánovi riaditeľovi, ktorý sa ujal. Ja len krátkosti, lebo pán zástupca všetko vám povedal fakticky.
Ja len pár slov, ja ďakujem vedeniu vášho rybárskeho zväzu, že nás pozvalo na toto stretnutie, prakticky vašu výročnú členskú schôdzu. A tak, jak pán zastupca povedal, že netreba sa báť, lebo niektorí sa boja, že zavolám a nepôjdem na súd, nebudem sa objavať, nechcem sa ukazovať pred tými páchateľmi. Treba zavolať, môže to byť inkognito a my to akože povieme, že to naši chlapci objasnili, naši policajti a to ostane medzi nami, lebo máme dobrú spoluprácu od Trebišova až fakticky až po vás a sú členovia rybárskej stráže, ktorí povedia, že keby sa dalo, tak treba to utajiť a necháme to na vás. Takže treba zavolať, vyjdeme vám ústrety, to je jedno, či na mňa, či na pána zástupcu a si myslím, že treba riešiť určité veci, lebo tak ja povedal, že keď chytí to tú rybku, to neurobí žiadnu škodu, ale keď so sieťami a ešte ku tomu predáva na trhu speňaží to, tak si myslím, že veľkú škodu to s tým urobí. Ďakujem aj v krátkosti toľko. Ja ďakujem zástupcom obvodného oddelenia z policajného zboru Kamenického Chlumca za ich správu. Dá sa povedať vidieť aj z toho hľadiska, že rybárska stráž či na Tisu, dá sa povedať, pracuje. Nie je možné povedať, že dá sa povedať, pytliaci nášho revíru ubudli. Podľa môjho názoru sú viac organizovaní, ako to napovedal, ak bolo oznené, a oni sú možno viac prefíkaní. Tak po minulom roku, v roku 2008, sme mali veľmi dobré podnety a informácie zo strany rybárov. Zavolali buď na moje číslo, alebo na číslo niektorého člena výboru alebo člena rybárskej stráže. V roku 2009 plánujem pripraviť vizitky všetkých členov rybárskej stráže, ich telefónne čísla a rybári si budú môcť vyzdvihnúť buď u pána hlavného hospodára, alebo u mňa, alebo ako som sa zdôraznil, dá sa povedať, upovedomím vás, každý pondelok, dá sa povedať, výbor bude zasadať v kancelárii Slovenského rybárskeho zväzu, kde tieto kontakty si môžete vyzískať a tieto podnety stačí len podať nejaké informácie. Netreba povedať, že ja sa volám na ten, mám informácie, alebo videl som. Ktoré som počul, to je málo. Lebo mali sme aj také informácie, že počul som, tam dali sieť, my sme urobili výjazd, to sú zbytočné finančné náklady, ale áno, videl som. Videl som a som svedkom, ale bojím sa svedčiť, nakoľko v mnohých prípadoch možno, že ľudia sa boja preto, že boja sa nejakej odozvy, alebo nejakého iného systému, ale naozaj rybárska stráž bude zasahovať a zasahovať. V roku 2008, dá sa povedať, svedčia všetky skutočnosti o tom, jak som povedal, tie 3 siete, pytliacké načiny, odobraté a tak ďalej. Ja vám ďakujem aj tým anonymným rybárom, ktorí sa nám ozvali. Vopred ďakujem a dúfam, že sa nám takto uspejú aj v roku 2009. Ďakujem a pokračoval by som v ďalšom bode. Ďakujem, pán. Ďalší bod je diskusia. Žiadam každého diskuzujúceho, aby diskuziu si predniesol raz, vecne, aby sme sa nebavili ako osobne. Každý nech povie svoj problém, problémy sú, vidno. Tak nech sa páči. Kto sa hlási prvý do diskusie? Pán Pitovský. Páči rybári, komisie. Chcel by som predniesť správu našej komisie za rok 2008. Vážení priatelia rybári, skončila sa ďalší rybársky sezón, predevším 2 úspešná. No, s týmto dovoľte, aby som vás informoval o činnosti disciplinárnej komisie. Disciplinárna komisia zložení predseda Štefan Pitovský a členovia Dobok Štefan a Karol Šanta roku 2008. Zasadala celkom pekne. V mesiaci apríl disciplinárna komisia zasadala 3-krát, kedy 3 členom odpustila na základe ich žiadosti disciplinárne opatrenie a boli im vydané povolenky. Ďalšie disciplinárne stretnutie